Dobrý večer, deťačiky moje, tak vás vítam na dnešnej mis. Ja som ako 13. finalistka. Už tu mám aj hostí, tak vás vítam všetkých, vítam vás. Dobrý večer, ďakujeme za pozvanie. Ja, no a to čo by bolo, aby to taká hviezda Markýza chýbala? Ale pozri, aká som ja vybavená, ja už mám aj mikrofón. Ja drbím seba. To aj foto. Tu stále ty akože si normálne už akčná. No tak a čo mám robiť, týždeň po pôrode? Nebudeme sa nudiť predsa. Zuzi, ale a s kým je? No hovoríš, však nehovorila som do toho mikrofónu, no, nech počuť. Ešte som sa ani s ním nenaučila rozprávať. Však ja som videla, ty, že rozhovor a ty takto. A ja takto, vieš, ja to mám akože mecem si s tými rukami. No ale s kým je ten malý? S babkami. Na hoteli. No, som ich zobrala všetkých na výlet. A tak tu super, lebo tu máš kaskády, tam je krásna príroda, máš tam čerstvý vzduch, vieš, a čo bude doma sa pariť? Ja viem. No. No ale aký je, povedz. Ježi, nádherný. Ale aký, Rebe? Nie, práve, že ja mám fakt akože, ja neviem, či som sa zaslúžila, mám tak dobré decko, že normálne, že dneska ma za to hejtoval niekto, že to už čo je, keď ešte aj plačkovi sa dobré decko narodí. No tak, vidíš, no tak, no. A podľa, ale podľa mňa, keď ty si kľudná a nie si nervózna, tak to dieťa to cíti aj on je kľudné. A ja som bola kľudná, ale Keľko bol hrozný. On furt ale teraz pozri sa, aký je kľudný. Bože, no ale chápete ju, že on na týždeň po pôrode takto môže vyzerať. Ja som bola tučná, jak svinia. A ja som ešte... Ale kde? Ešte 15 kg musím dať dole. Ale... Jaká som bola chudá. No veď dobré, ale ja som bola jak prasa. A ja som ešte, neboj sa. Ježiš, ale krásna je. No. Ja, ty však pozri sa na seba. Čak to sa sa kvôli tebe nastajlovala, no ale ja stará žena, čože? Ale ty, to obkáš dovačku, hoci ako mladú, čo tu je. Aj z finalistiek, neboj sa ty nič. Ja som sa nazvala, že 13. či 13. súťaž. No počkaj, ale postavou. Ty ako máš postavu? No, tak, to ani, ja keď som bola v najchučom a najlepšom stave, som nevyzerala postavovo, jak ty. Ale zase ty trepeš, no. Tak ale ty robím. Ty by si mala plavky predávať, lebo ty jediná by si mohla na sebe normálne točiť a fotiť. Ale to ti mám dáke od Boha, že nemám ti ani tú celulitídu. No, ako... to mi ani nehovor. Ale teraz týmto videom si nasrala všetky svoje pokazničky. Nie, počúvaj ma, podľa mňa to tie staré typy to nemávali. To iba tieto mladé vy asi máte. No, lebo si bola dobre na krávskom mlieku odchovaná. Asi to. No. Ale počúvam, až som celý deň jedla, keď vidím tie štrúdly a tie obložené chlebičky, to no, ja všetko si všetko máme, dám. To si ja všetko dám. Máme. Ešte domáce korbáče som teraz doniesla. Moja mama bola normálne kúpiť čerstvé domáce korbáče, také tie sírové nite. Čo, no jasné, máme tu akože... Ale zohnala všetko. Si tie rezne? No tie rezne ne. Uh-huh. Ale máme tu queen chipsy. Jedno húbky, všetko. A hlavne je veľa, veľa alkoholu. Chod si Reného zobrať, Pari. Jaj. René. Ahoj teda. Ahoj, zdravíme Rytmus. Nezabudnite, že mám úplne novú, najkrajšiu kolekciu na svete. Stačí si kliknúť www.markiza.sk a uvidíte tie najkrajšie šaty, doplnky, čokoľvek, s ktorými môžeš dokonca vyhrať aj my. Pre Markizu moda italiana aj Rytmus tu je. Fakt? Zase... Pre Markizu? Ale moju Markizu obchod. No dačo nám povedz. Nejaké pikošky zo života celebrity. Tak ma zabila. Nič nám nechce povedať. Ale čak, čo mám povedať? Čak dojdeš sem nové s mikrofónom, že povedz volačo. To nechci. Nechci, aby som niečo povedal. Však hočo. Že takto to vyzerá, keď ľuďom kúruje. Ale nie pre Markízu. Takto to vyzerá, keď si volakto uverí. Pozri, vidíš, čo to mi urobil môj syn, to mám takto, lebo môj obchod sa volá Markiza, ale Markiza to po mne poopakovala, chápeš? Čiže ja som akože handicapovaná, hej? Teraz, keď niekde prídem, tak každý na mňa kúka, že ježiš, dyrina. A ceníš, rátate, že ne, a je tu tmatý koko. No však, aby sme boli moc hezky, nie? No, tak dobre, tak
Tak ja po tme. Tento zaujímavé urobí rozhovor. Ja... Freestyler popiť. Jemu povieš 4 slova a urobí ti bony. Ne? No. Nieko ma zapáľu, ale neozaj. Pohode. Paťo je väčší frajer, ozaj. Však normálne som došiel s ním a že... To čo mi bude? Tam sa hovorí, že zneužila situáciu, aby sa dostala k rytmusovi. Nie, to tak neberem, ale prosím, došiel som s ním, nech sa schovám a dojde sa s nejakou kokotinou proste. A chceš odo mňa, aby som... Ale tak ako som sa mohla k tebe dostať? No ja dojde, ale jak človek, vieš, že... Čau. Strašný kryš, strašná kyslosť, ne? Aha. Od nich čúba ma, tak sa mi vôbec nechcem byť. Moje srdce týma, yeah, ja sa nechcem, yeah, yeah. Od nich čúba ma, tak sa mi vôbec nechcem byť. Moje srdce týma, yeah, ja sa nechcem, yeah, yeah. Tak zatiaľ sme im tlieskali len tak postupne, teraz môžete pre všetky naraz. Finalisti Miss Universe Slovakia 2022. Jedna z nich sa stane víťazkou. Miss Universe Slovakia pre rok 2022 sa stáva kočka s číslom. Je to tu! Gratulujeme! Karolina Michalčíková s číslom 9 sa stáva víťazkou Miss Universe Slovakia 2022. 23-ročná Trenčanka sa stáva víťazkou v finále Miss Universe Slovakia 2022 a zároveň získava aj šancu reprezentovať Slovensko na absolútnom svetovom finále Miss Universe. Samozrejme, o tom zdávame ceny. Gratulujeme víťazke. Tlieskame, nehambite sa. Zaslúži si to. Karolina, toto je tvoja kýra. Svadbu v kostole, ale predtým by som ťa mal požiadať o ruku. Takže Látka. Ale mám tu pánsky prstie, som zobral, lebo máš trošku väčšie prsty teraz, tak milujem ťa. Takže zoberie si ma. Gratulujeme! Pán moderátor, môžem vás ohlásiť? Môžete, čo potrebujete? Chcela by som sa vás opýtať, že aké sú vaše postrehy z tejto Miss? Moje postrehy? Áno, či sa vám vydaril váš tip? Myslím si, že áno, neviem či tip, ale zistil som, že na Slovensku máme naozaj krásne dievčatá, takže to je asi to najviac, čo som si odniesol z tejto Miss. To sa teším, lebo je to tak. Dobrý večer! Môžem pozdraviť túto moju krásnu pani. Takto. Deťačiky moje, toto je pani majiteľka Tučeková. No jasná. Tak som vám ju chcela predstaviť, aby ste ju videli aj naživo. A čo vy takto? Tu natáčam si ja ku mne len do story. Áno, hej, áno, aby áno. Aby ste mali nejaký tip? Nemala. Nie. Ale ináč som si myslela, že vyhrá tá hej. Najmenšia. No. A tak aj bolo. Aby no, ste dobre, mala tip? Nie. Nie? Deťačiky, tak teraz vám osobne predstavujem módneho guru Slovenskej republiky. Lídiu Eckhart. Alebo Boris Hanečka. Bože, on je šiši. No, takže Moňa. No, ale vieš čo, ja mám takúto indiskrétnu... Máš dobrú voňavku, ja myslím, ja milujem, je to ťažké. Pačuli, Mirhy, no, no. Dubajské, ja to milujem, takže no. Ad jedna, toto si mu zapôsobila na mňa, že vôňa. Milujem no. Vôňu ľudí a to ťažké. To ja a Dubaj. Ja mám na svojí dneska, že opium, klasický opium. Ferry, no. Ale vieš, čo som chcela na teba vybaliť, že
čo by si povedal na takéto niečo, že či by si mi nenavrhol pre mňa, pre môj obchod, takú limitovanú edíciu? Nie, a ďalej? Škoda. To možno, možno farbu auta, že hej. Ale ja mám tú fóliu, tú žltú. Monika, ja poviem jednu vec, že ty máš svoj biznis založený na, na tvojej móde, ktorú ty máš rada. No. Ja mám rád svoju módu a ťažko predávam niekomu druhému. Takže tým pádom sa nezhodneme, ale obdivujem ťa a prajem ti veľa úspechov v tvojej móde. Kevko, aké meno? Kevin. Kevin? Kevin. Koster a ty... Ale on je podľa sám doma. On je podľa sám doma, vieš? Ja ten vyhazovač od Whitney Houston som myslel. Nie, nie, lebo ja keď som bola tehotná, tak akurát vyšiel ten film. A aha, on ja ti bol myslel, taký, že, vieš... Že išiel Bodyguard. Nie, nie. Akurát išiel ten film. Kevin ja... sám doma, no? Áno. Nebola si sama doma, tehotná? Nie, ale on bol taký nebojacný, chápeš? Zátomky, také pekný. Aha, máme rovnaké sake. No, ve, tak akože design stáliš, nie? Ne. Však všetci traja sme tak akože svatební, nie? Dneska je svadobný večer. Nevidela. No, ale však požiadali ju o ruku. Ja je, neviem, kom to kom. Mňa ešte zatiaľ nikto, no? Krásnu dámu predstaviť aj mojim sledovateľkám. Takže, deťačiky moje, tak toto je výherkyňa dnešnej Miss Universe. Áno. Tešíš sa? Povedz také pocity tvoje. Áno, som veľmi taká prekvapená, lebo absolútne som tento titul nečakala, takže som veľmi šťastná. Tak splnil sa veľký sen? Áno, určite áno. A teraz čo do budúcna? Tak v prvom rade príprava na celosvetové finále bude veľká zodpovednosť, ale treba sa s tým nejako popasovať. Tak držíme palce. Ďakujem krásne, pekný večer. Ďakujeme pekne, deťačiky. Tak toto je naša Miss, ktorá nás bude sprevádzať teraz celý rok. Áno, presne tak. Takže držíme jej palce. Ďakujem krásne, pekný večer. Musím vám povedať tento zážitok, že síce som nevyhrala, ale cítila som sa, ako keby som bola ja Miss, lebo všetci sa so mňou chceli fotiť a všetci kvíkali, že jej, Moňa! Tak ja som vlastne víťaz. Deťačiky, ja už odchádzam a tuto mladý pán mi kričí a nás nenatáčate, no však natáčam. Vážne odchádzate? Áno. Však tam, to fakt idete preč už. A to nechce sa mi veriť, tak skoro. Tak však skoro. Ešte akorát nám začína zabava. No ale ja ráno robím. Však všetci robíme. My sme ešte neprestali robiť, toto je akože pracovné posedenie. Toto, nemyslíte si, že tu na niečo nekalé robíme, toto je len čisto pracovné posedenie. Všetci tu pracujeme. Pre televíziu Markiza, Jozef Kubáni. Netak sa volá ten Kubáni, nie? Kubáni, no to som ja. A ja som sa ho chcela spýtať, že či mu vyšiel typ na mis. Ja to už ukončil. A čo budeme čakať, máme aj iné povinnosti. Máme aj iné povinnosti. No dobre, tak no. Ďakujem. Ďakujeme za tak rozhovor. Tak pekný večer. Ahojte. Polúška ide z plesu, ale mali chlebičky moc neboli dobré, to musím povedať. A koláčiky celkom ušli a okoštovala som Zuzine čipsy aj Zuzine tyčinky. A odchádzame domov. A zajtra sa vidíme v mojej milovanej Markíze. A nezabudnite súťažiť.